Bol raz jeden kráľ slnečník. Mal svoje kráľovstvo. No bývajú aj iní králi, ako napríklad kráľ Mojmír a kráľovná Aneška. V paláci žili so svojimi deťmi, s princom Slavomírom a s princeznou Ladou. Ako sa tak raz kráľovské deti hrali v kráľovskej záhrade, zrazu sa odkiaľsi ozval hlas meteorologičky Mrákavy. Dobrý deň! Prihovára sa vám Mrákava. Vypočujte si správy o počasí. Studený vzduch od severného pólu postupuje na juh a už dnes v noci sa počasie zmení aj v kráľovstve kráľa Mojmíra. Bude striedavo pršať a snežiť. Miestami búrky. Deti, blíži sa dážď, sneženie a búrky. Nemali by ste už behať po vonku. Túžite snáď potom, aby vás zasiahol blesk? Prečo by mal udrieť práve do nás? To by bolo od toho blesku nespravodlivé. Veď my sa iba hráme. Blesky a hromy nevedia, čo je to spravodlivosť. A bijú hlava nehlava. A preto dosť bolo hry. Teraz počúvajte otca. Chcem vám povedať niečo dôležité. My, vaši kráľovskí rodičia, teraz odchádzame na stanicu uvítať hostí. Najbližším rýchlikom k nám pricestuje kráľ, ktorý ťa požiada o ruku, dcérenka. Keď nič do toho nepríde, zajtra už dohodneme tvoju svadbu. Vybrali ste mi ženicha bez môjho súhlasu? To sa nemôžem vydať zo šťastnej lásky? Nezamyslíme sa nad tým, čo hovorí otec. Najdôležitejšia zo všetkého je šťastná láska. To je pravda. Lenže aj tak je štatisticky dokázané, že najšťastnejšie manželstvá uzatvárajú medzi sebou mladí ľudia, ktorí majú podobný pôvod. Hovorí sa totiž, že králi na rozdiel od ostatných ľudí majú modrú krv. Nemôžeme si dovoliť, aby si naše deti vzali partnerov s červenou krvou. Som ochotný vydať hneď a zaraz aj písomné vyhlásenie o škodlivosti miešania modrej krvi s červenou. Podaj mi, Aneška, papier, pero a atrament. Tu je papier a pero. Žiaľ, atrament so sebou nemá. Tak mi podaj ihlu. Výhoda toho, že my králi máme modrú krv, spočíva aj v tom, že ju môžeme použiť na miesto atramentu. Stačí, keď sa pichnem do prsta. Pre pána kráľa Mojmír, veď ty nemáš modrú krv. Zvyčajne mám, no vypil som dnes veľa mrkvovej šťavy, ktorá sa mi dostala do krvi. To prejde. Prosím ťa, nepichla by si sa do prsta ty? Ty zabúdaš, môj drahý, že keď si si ma bral, nebola som princezná. Bola som len chudobná priatka, ktorá sa videla za kráľa. A ja mám červenú krv. A nie sme snad spolu šťastní? Áno, už si spomínam. Fakt, ty si bola za slobodná priatka. Lenže vtedy, keď sme sa brali, ešte nebola konská železnica a ľudia ešte verili rozprávkam. Dnes je iná doba a treba veriť vedeckým poznatkom. Napíšem to vyhlásenie neskôr. Dozor nad celým kráľovstvom počas svojej krátkej neprítomnosti zverujeme do tvojich rúk, princ Slavomír. Tu je kľúč od zámockej brány. Kedy ju mám zamknúť, otecko? Zamkni ju, len čo vyjde večernica. Tak to robíme vždy. A bude to už o chvíľu. A pamätaj, synček, nedozeráš len na kráľovstvo. Dozeráš aj na sestru. Prečo nie ja na ňho? Som staršia než on. Neboj sa, otecko, ustrážim ju. Pre pána kráľa, rýchlik je už tu. Už sme mali byť na stanici v Kráľovanoch. Rodičia sú preč a ty, sestrička, do zámku. Ale veď ešte nie je večer. Večer je vtedy, keď o tom rozhodne kráľ. Kráľa teraz zastupujem ja. A podľa mňa sa už stmieva. Ale keď vonku je tak pekne. A práve preto ťa chcem zamknúť ešte skôr, kým výjdu hviezdy. Čo zle by som robila, keby som sa trošku poprechádzala v noci pod hviezdami? V noci? Pod hviezdami? Len pekne do zámku. A prečo zamykáš, keď ty ešte nie si dnu? Ja ostávam vonku.
Ťažko by som ťa ustrážil, keby som spal vo svojej izbe. Ale keď budem stať na stráži pred bránou... A kto ustráži teba? O mňa sa neboj. A je to. Brána je zamknutá. Kto by sa v noci chcel dostať do zámku alebo zo zámku, musel by na bráne zámku vylomiť zámku. A noc je už za komínom. Práve začínajú vychádzať hviezdy. Aj večernica musí byť medzi nimi. Ktorá hviezda to vlastne je? Tamtá? Či tamtá? Je mi to jedno. Hlavne, aby som ustrážil sestru. Celú noc nesmiem zaspať. Sestrička, ty si sa predsa len dostala zo zámku a odvážila si sa v noci von? Už aj nazad do spálne, ty nočná samopášnica. Sníva sa ti čosi? My nie sme tvoja sestra. Sme hviezdy. A na to vám mám naletieť. O tom, či ste hviezdy alebo moja sestra, sa ľahko presvedčím, keď niektorú z vás chytím. Ej, asi sa mi predsa len čosi sníva. Alebo je to naozaj? Do náručia sa mi vrhla akási krásavica. Nevrhla som sa ti do náručia. Iba som ti doň spadla. A prečo si ma pri tom páde poboskala? To nebol bosk. Bol to pád, lapala som po dychu. Kto si teda? Večernica. A ako sa voláš? No, Večernica. Večernica, Večernica? To si si ozaj dobre vymyslela. Keby to bola pravda, musela by si byť hviezda a spadnúť rovno z neba. Veď som aj spadla rovno z neba. Pomôž mi nazad na oblohu. Áno, pomôž jej. To sa teraz kto ozval? Moje družky hviezdy. Tancovala som spolu s nimi v oblakoch, potkla som sa, spadla som, no a teraz som tu na zemi. Pomôž mi, prosím ťa, lebo keď vyjde najavo, že chýbam na oblohe. Bojím sa čarodejnice Mrákavy, u ktorej my hviezdy svietime. Je prísna na nás všetky, no najprísnejšia je na mňa. Prečo práve na teba? Som najžiarivejšia, najviac je kolem oči. No, pomôžeš mi? Áno, pomôžeš, aj my ťa o to prosíme. Ale ako to mám urobiť? Pohľadaj rebrík do neba. Rebrík do neba? A kde ho nájdem? Iba ak by... Môže byť tento? Ach, toto veru nie je rebrík do neba. Čo si aj ty padnutý? Veď tento rebrík je krátky. Aj mne sa to zdalo. Vieš čo? Keď sa nemáš ako dostať na oblohu, čo keby si ostala so mnou na zemi? To nejde, pusti ma. Nepustím ťa. Pusti ju! Vidíš, aký si. Predtým si mi vyčítal, že som ťa poboskala a teraz boskávaš ty mňa. Tento raz zjala pán po dychu. Rozhodol som sa, že sa s tebou ožením. Prestaň a nevymýšľaj. Čo je to za hlúpy nápad, aby sa človek oženil s hviezdou? Večernica, daj si pozor! Blíži sa k tebe Mrákava. A nie len, že sa blížim. Som už tu. A čo to vidím? Večernica nie je na svojom mieste. Nemusíš sa unúvať, chlapče. Nemusíš jej už pomáhať. Sama si ju odnesiem nazad na oblohu a tam ju potrestám za to, že sa bez môjho dovolenia spustila na zem. Ale veď ja som sa nespustila. Ja som na zem iba spadla. Klameš. Neklame. Aj ty jej pomáhaš klamať? Naozaj sem spadla. No tak ju potrestám za ten pád. Navždy ju prikujem zlatou reťazou k oblohe, aby sa to už nikdy nemohlo opakovať. Netrestaj ju, Mrákava. Možno, keby som ju nezdržoval... Tak potrestám aj teba. Za to, že si ju zdržoval, ostaneš navždy na zemi a už sa k nej nikdy ani nepriblížiš. Večernica! Však sa nestane to, čo vraví. To, čo vraví Mrákava, sa väčšinou aj stane. Nie, mýliš sa.
A ak si aj nikdy v živote neklamala, teraz klameš. Prisahám ti, že raz nájdem rebrík do neba a prídem si po teba. Je preč. Sestrička, ty ešte nespíš? Ako som mala zaspať, keď som si musela vypočuť taký smutný rozhovor? Prečo si večernicu nechal odísť? Mal som ju, hádam, zdržať násilím. Mal si o ňu bojovať. No čo mám urobiť teraz? Vyber sa za ňou. No ako, kadiaľ? Vyber sa do sveta hľadať rebrík do neba. Veď si prisahal, že ho raz nájdeš. To je pravda, prisahal som. Lenže do sveta sa nemôžem vybrať. Nemôžem sa odtiaľto hnúť. Musím ťa strážiť. Tak ma nestráž. Ešte že čo? Čo by na to povedali rodičia? Možno by na to nepovedali nič. Aj tak sa ma chcú zbaviť. Rodičia sa ťa nechcú zbaviť, ale ťa chcú vydať. A preto ti nemôžem dať slobodu. Aj keď strážiť ťa ma vôbec nebaví. Tak vidíš. Nejaké tak vidíš. Spí už konečne. Síce sa mi to všetko iba sníva, ale chcem sa v tomto sne trochu vyspať aj ja. Bravo! Nádherné! Vylez ku mne na balkón. Nemohla by si radšej ty, dáma, zoskočiť z balkóna? Čo, ak sa pri tom skoku zabijem? Neboj sa. Nedovolím nejaké skákanie. Kto si a čo tu chceš? Som pýtač. Chce sa so mnou oženiť. Je to tak? Ty si pýtaš za ženu moju sestru? Áno, princ Slavomír. To sa mi nezdá. Nie som tunajší, to je pravda, ale princ, čoho ma podozrievaš? Toho, že si obyčajný tulák a rád by si sa priženil do kráľovskej rodiny. Ber sa, odkiaľ si prišiel. Prečo si ho odohnal? Lebo takého tuláka by odohnali aj naši rodičia. Je štatisticky dokázané, že najšťastnejšie manželstvá uzatvárajú medzi sebou mladí ľudia, ktorí majú podobný pôvod. Bol to taký pekný mládenec. Nebol to kráľ. Zase si tu. Iba preto, aby som sa ešte pred odchodom predstavil. To si mal urobiť už vtedy, keď si prišiel. Urobím to aspoň na rozlúčku. Som Slnečník, kráľ Slnečného kráľovstva. S Bohom, vzácny princ. Že by to bol naozaj kráľ? S Bohom, vzácna princezná. Počkaj, neodchádzaj ešte. Aj mne je ľúto, ale počula si, princ ma vyhodil. Len nech odíde. My musíme počkať na kráľa, ktorého šli na stanicu vítať naši rodičia. Bodaj by tu už bol. Ale veď to som ja ten kráľ, ktorého šli na stanicu vítať vaši kráľovskí rodičia. To si ty? A oni kde zaostali? Minul som sa s nimi na stanici Konskej železnice. Je to rušná stanica. Vaši rodičia tam ešte stoja a ja som už tu. Tá stanica nie je až taká veľká. Zbadali by ma, ale oni ešte vítali pri inom vagóne. Koho? Nejakú princeznú. Myslím, že vítali nevestu pre teba. Čože? Ale veď nevraveli, že aj pre mňa má pricestovať nevesta. Pricestovala možno neohlásenie. A nemôžem si vybrať aj spomedzi nekráľovských. Prečo by som sa musel oženiť práve s kráľovskou? Pretože je štatisticky dokázané, že najšťastnejšie manželstva uzatvárajú medzi sebou mladí ľudia, ktorí majú podobný pôvod. A preto aj ty, ako princ, si v záujme svojho šťastia musíš zjať princeznú. Ale čo?
A to mi hovoríš práve vtedy, keď som sa zaľúbil do večernice. To je skutočne nepríjemné. Žiaľ, v mnohých kráľovských rodinách sa už podobná nie veľmi príjemná nepríjemnosť stala. Môže sa stať aj vo vašej. V našej sa stať nesmie. Vieš čo? Mám pre teba návrh. Skôr, než sem dorazia rodičia so správou, že aj mne našli nevestu, ber si za ženu moju sestru. No tak, čo stojíš ako drevo? Hádam, aby som jej najprv zaspieval serenádu. Už si ju spieval, stačilo raz. Dávaj pozor, neokrúchanec. Drahý synček, to si ty? Kamže? Hádam, neutekáš pred rodičmi. Prečo by utekal? Pristal si a beží nám v ústrety. Áno, bežím vám v ústrety. Prečo nám nebeží v ústrety aj tvoja sestra? Asi bude ešte vo svojej posteli. Daj sem kľúč a sám sa presvedčím. Čo to má znamenať? Tvoja sestra vo svojej posteli nie je. Akože nie je. Jaj, aha. Ak nie je v tej svojej, tak potom je asi v inej. Čo má značiť to jaj, aha? Chcem počuť čistú pravdu. Hádam, si ju nezašantročil. Žije, nezašantročil som ju. Naopak, chcel som vám ušetriť starosti a kým ste boli preč, som sestru vydal a ona už odišla so svojim ženichom. Čože? S akým ženichom? Tým, s ktorým ste sa minuli na stanici. S tým kráľom. S nejakým kráľom sme sa nemohli minúť, lebo z vlaku nejaký nevystúpil. A ako si vôbec prišiel na to, že si svoju sestru vydal za kráľa? Predstavil sa ako kráľ. Kráľ Slnečník. Nikdy som takom kráľovi nepočul. Ty áno, Aneška? Ani ja nie. No, možno taký kráľ existuje. Áno, mamička, existuje. Mal si raz zasadnúť na môj trón, ale namiesto toho ťa posadím do väzenia. Stráviš zvyšok života v tmúcej tme a nikdy už neuvidíš svetlo sveta. Ach, beda nám je, večernica moja. Už sa nikdy neuvidíme. Čo z toho, že mi ťa Boh dovolil stretnúť, keď mi ťa hneď zazberie? Nie len tvoje svetlo oddelila od mojich očí mrákava, ale aj moje oči od tvojho svetla sa chystá oddeliť môj vlastný otec. Počuješ to, Aneška? Ďalšia pohroma. Za tú chvíľu, čo sme boli preč, nielen, že náš syn vydal našu dcéru, ešte aj on sa zaľúbil. Počujem to, môj mír. Ale veď aj nám kedysi na to, aby sme sa do seba zaľúbili, stačila iba chvíľa. Zľutuj sa nad ním a netrestaj ho. Nie, nezľutujem. Dovolil si zaľúbiť sa bez toho, aby sa nás opýtal. V takom prípade ho čaká trest ešte prísnejší. On svojvoľne vybral ženicha svojej sestre, ja teraz jeho ožením s nevestou, ktorou sme sa na stanici v Kráľovanoch našťastie neminuli. Ale veď to je stará, škaredá, fúzatá bosorka. Otecko, to nemyslíš vážne? Baveru, áno. A nesnusuj si ju vopred. Je z kráľovskej krvi. A aj ona bola kedysi mladá a jej fúzy mali veľký pôvab. Prezradím ti, že dokonca aj ja, skôr než som sa oženil s tvojou matkou, som tejto bosorke dvoril. Vidíš, môj mír, ako dobre si urobil, že si sa oženil so mnou. Aj keď nie som z kráľovskej krvi, aspoň sa nemusím holiť. Dovol to aj nášmu synovi. A čo iné robím? Dovoľujem mu, aby sa oženil s mojou starou láskou. Lenže sám vidíš, otecko, ako sa za tých 30 rokov zmenila. No tak ti treba. Zašantročil si svoju sestru, zašantročím teraz ja teba. Nie. Potom s Bohom, rodičia. Stoj, Lotor! Neutekaj, synček. Kto nás doopatruje? Nehnevajte sa, ja musím. Nevrátim sa, kým nenájdem sestru a kým nenájdem rebrík do neba. Neožením sa s večernicou.
Hej, a toto je zas čo? Ešte pred chvíľou bolo pekné počasie a zrazu sa blízka. A už aj hrmí. Fuj! To ma to opľul. Ja, Mrákava. Mrákava? Blíslo sa, zahromelo. Nuž, teraz aj trošku prší. Ja ti dám trošku prší. Leje. A ty poriadne zmokneš. A taký mokrý prechladneš a umrieš. Dážď je aj darca života. V daždi sa aj rastie. Bez tvojho dažďa, Mrákava, by nevyrástol ani jeden kvietok. Ani ja som v ňom neprechladol a neumrel. Iba som podrástol. Keď sa ti ten dážď tak páči, just ťa nebudem polievať. Fuj! A zase si zmokol. Vraj, just ťa už nebudem polievať a vyplula celé more. A čo to vidím pri mori? Pláž. A na pláži slnečníky. Slnečník vedľa slnečníka. Volal ma niekto? Švagor slnečník, to si ty? A čo robíš tu na tejto pláži? Vyberám vstupné, dozerám na poriadok, keď treba zachraňujem topiacich sa a požičiavam ľuďom slnečníky, aby nezhoreli na slnku. Veď preto som aj dostal prezývku slnečník. A kde je moja sestrička Lada? Tu som, bratček. To si ty a čo tu robíš? A ja pracujem. Pomaľovávam slnečníky. Tvoja sestra je druhý Picasso. Ale to potom znamená, že nie si kráľovná a tvoj manžel slnečník nie je kráľ. Si len obyčajný plavčík a nemal si právo oženiť sa s princeznou. Sestrička Lada, odvediem ťa nazad k rodičom. Nikam nejdem, bratek Slavomír. Som so svojím mužom šťastná a ostanem pri ňom. Som s tvojou sestrou šťastný a nikam ju od seba nepustím. A nie som klamár. Naozaj si vydal svoju sestru za kráľa. A kde je tvoje kráľovstvo, švagor slnečník? Tu je moje kráľovstvo. Ty si nikdy nepočul obuvníka alebo krajčíra, ako hovorí o svojej dielni. Toto je moje kráľovstvo. A našim kráľovstvom je zas táto pláž. Síce len takým obyčajným, ale či to nie je dobre, keď aj každý obyčajný človek môže byť kráľom? Aj keď popri tom pracuje? Taký kráľ, čo aj pracuje, je užitočnejší kráľ, než urodzený leňoch, čo iba sedí na tróne. Tvoja sestra je užitočná kráľovná a obaja máme z tej obyčajnej práce kráľovskú radosť. Už si tomu porozumel, švagrík? Už som tomu porozumel. Potom sa vyberieme všetci traja k nám domov a... Ja sa nemôžem vrátiť domov. Prečo nie? Chcem sa oženiť s tou, ktorú som si vybral sám. Je to večernica. A aby som sa s ňou mohol oženiť, musím najprv nájsť rebrík do neba. Neviete, kde by som ho našiel? Nevieme, braček Slavomír. Ale čo si ti prezradíme? Každý večer sa sem chodia kúpať hviezdy. Kto vie, či sa ten nebeský rebrík neopiera o zem práve tu? My sme ho síce ešte nevideli. No ty, švagrík, máš možno lepšie oči. Stan sa aj ty dnes večer plavčíkom a pritom si dobre všímaj večerné kúpanie hviezd. Možno uvidíš rebrík do neba. Večernica! Prečo som ťa znova stretol? Princ Slavomír, i ja som rada, že znova počujem tvoj hlas. Môžem ťa poboskať? O to sa ani nepokúšaj. Mám prepasť chvíľu, keď ťa mám konečne zas na dosah. Namýšľaš si, že mám až na dosah, ale v skutočnosti som ďaleko. Veď som prikutá na oblohe. Prečo sa mi potom zdá, že si celkom blízko? To sa len môj odraz zrkadlí v mori. Tak mi aspoň prezraď, večernica, kde nájdem rebrík do neba. Si na dobrej ceste.
Večernica, pozor! Princ Slavomír, musím už skončiť. Ale za to ja môžem pokračovať. Darmo si dúfal, že na tejto pláži nájdeš rebrík do neba. Na to, aby sa hviezdy mohli kúpať v mori, nepotrebujú rebrík. A teraz určite prechladneš a zomrieš. Je mi ľúto, že si nenašiel rebrík do neba. Ale aspoň si sa s večernicou mohol porozprávať. Áno, som vám obom vďačný. Ako vidíš, Mrákava, neprechladol som a nezomrel. Ako je to možné? Spustila som predsa na teba smrteľnú dávku dažďa. To si len ty myslíš, že bola smrteľná. Obyčajný jarný dáždik. Som po ňom živší než hocikedy predtým. Vďaka, si veľmi dobrá čarodejnica. Nemýl, deti! Som zlá. Spustím teraz na teba poriadne krupobitie. Tak čo, princ Slavomír? Ešte vždy sa ti zdám dobrá? Ani krupy ma nezabili. A sú farebné. Čo keby som ich aj ochutnal? Veď to sú cukríky. Nie len, že mi neublížili. Mám po nich ešte 10 raz viac síly. No počkaj, princ. Veď ja ťa dostanem. Čo povieš na toto? Večernica. Tento raz mi už neunikneš. Mám ťa. Som tvoja, princ Slavomír. Oh, ako ťa ľúbim. V živote som nezažil nič krajšie. Ani ja. Ale veď to nie si ty. Kto iný by som bola, keby som ja nebola ja? Buď si kto chceš. Vravím, že ty nie si večernica. A prečo by som nemohla byť večernica, keď si si to myslel? To si len využila, že ľudská myseľ je ako zrkadlo a vidí to, čo vidieť chce. Ochlamala si ma. Ty si zlá čarodejnica, Mrákava. A vari si nepodrastol v mojom daždi? Veri ti nechutili moje cukríky? Ty sám si hovoril o mne, že som dobrá. Mýlil som sa. Sám teraz vidíš, aká to bola hlúposť. A väčšia hlúposť by bola, keby som bola dobrá. Prekliatá Mrákava, čo si to spravila s večernicou? Je z nej iba svietiaci lampáž na oblohe. Večernica, keď mi to, kde nájdem rebrík do neba, nemôžeš prezradiť. Večernica, keď mi to nemôžeš naznačiť ani slovkom, aspoň mi to zablikaj. Zažarilo mi to. Netreba ohľadať okolo seba. Ten rebrík je v každom z nás. A kto ho nájde v sebe, ten ho potom aj uvidí. Tak predsa len som našiel ten rebrík a dostal som sa po ňom na tvoj oblak. Mierni sa, lebo z toho rebríka spadneme. Drž sa ma, večernica. My z neho už padáme. To preto, lebo si ma strhol z oblohy na zem. Padám takto už druhý raz. Nepáči sa ti to? Ale páči. Je to oveľa krajšie, keď padáme takto spolu. A či to všetko bol iba sen? Zdalo sa mi, že som strhol z oblohy večernicu a spadli sme pred náš zámok. Rýchlik. O chvíľu rodičia privedú hosti. Mal som na starosti sestru. Snívalo sa mi, že som ju vydal za slnečníka. No, aj keď sa mi to len snívalo, pre istotu sa pozriem. Nie je tu. Takže to nebol sen? Naozaj som ju vydal? Čo teraz?
najlepšie urobím, keď zmiznem aj ja. Dávaj pozor, neokrôchanec. Synček, to si ty? Hádam, len neutekáš pred rodičmi. Bežím vám v ústrety. Chcem vás privítať. To je od teba milé. Prečo nás nevítá aj tvoja sestra? Sestra? Aha, sestra. Hneď ju vyženiem spod perín. Teda totiž... Netreba, tu som. Tu je. Kde si bola, keď som ťa nenašiel v zámku? Prechádzala som sa v noci vonku. Netušíš, čo všetko som zažila. Snívalo sa mi o tom. Bolo to 100-krát krajšie než tvoj sen. Čo si to šepkáte? Vravím iba, že sestrička už je tu. A kde bola doteraz? V posteli. Chvíľu jej trvalo, kým z nej vyliezla. A čo skoro bude treba, aby si do nej ľahla znova? Do svadobných. Privádzame jej totiž ženicha. A pre teba, synček, zase nevestu. Ale veď ja som vás o ňu neprosil. Už sme ju priviedli. Len si ju vezmi. Aj keby bola, neviem ako krásna. Drahí rodičia, ja vám musím čosi povedať. Kým ste boli preč, svoju nevestu som si vybral sám. To sa ti, hádam, iba snívalo. A ja som si vybrala svojho ženícha. Aj tebe sa asi čosi snívalo. Zabudni na sny a pozri si ženícha, ktorého sme ti priviedli my. Veď je to môj ženích, Plavčík Slnečník. Vybrala si si ho vlastne, dcerenka. A bol by som zlý otec, keby som nevedel plniť sny svojej dcery. To nič, že nemá kráľovské remeslo. Princ Lavomír, ty sa nepozrieš na svoju nevestu? A načo? Tá, ktorú mám rád, je ďaleko. Najprv sa pozri. Nie, mamička. Ja chcem iba tú svoju. Tak si ma teda maj. Večernica! Áno, maj si ju. Aj keď nám jej neprítomnosť na oblohe trochu skomplikuje život. Nebudeme teraz vedieť, kedy máme zamykať zámotku bránu. To nič, môj mír. Keď už máme všetky deti na poriadku, môže byť brána aj v noci otvorená. Večernica, naozaj je to pravda? Ty si na zemi? Veď to ty si ma strhol z oblohy. Padli sme na zem spolu. Ešte som celá dokrčená. Takže to nebol sen? A čo keby aj bol? Hlavne, že sa splnil. A nehrozí, že sa znovu vrátiš na oblohu? Aj to závisí len od teba. To ty si našiel rebrík do neba. Vďaka tomu, že si mi posvietila. No, čo s tým rebríkom teraz urobíš? Teraz už nič. Teraz sa už len postarám, aby si bola v nebi každú noc aj bez rebríka. Vážení poslucháči, hlási sa vám Mrákava. Teraz ticho, prosím. Vypočujte si správy o počasí. Tujený vzduch ustupuje z juhu na severný pol a už dnes v noci sa počasie zmení aj v našom kráľovstve. Celý mesiac bude slnečno. Občas bude pršať, občas snežiť, občas Vánok. Vánok plný radovánok. Myslím, že Mrákava sa zlepšila. Tento raz boli jej správy o počasí bez chyby.